Možno si hovoríš, keby som vyhral 1 000 000 eur, už by som nikdy nepracoval. Kúpil by som si nové auto, zlatú reťaz, dovolenkoval v Karibiku a konečne by som bol za vodou. Presne preto nebudeš nikdy bohatý, lebo nechápeš pointu. Tvoje prvé myšlienky idú na to, ako tie prachy minúť, nie ako ich rozmnožiť. A tu je ten rozdiel medzi tými, čo peniaze majú, a tými, čo o nich len snívajú. Pravda je takáto. 1 000 000 ti nevyrieši život, ak máš chudobné myslenie. Kupovať hlúposti vie každý blb, ale zarobiť peniaze tak, aby si nemusel robiť, čo to chce mať správne nastavené myslenie. Nie, Ferrari ti nezaplatí účty. Zlatá reťaz ti nevyrobí pasívny príjem. Nechceš pracovať? Tak nech pracujú tvoje peniaze. Ale na to ich musíš najprv dať niekam, kde vyrobia viac než nulu. Nie do banky, nie na poličku, ale tam, kde sa rozmnožujú, aj keď spíš. Bohatí nevymýšľajú, oni vlastnia. Vlastnia biznisy, nehnuteľnosti, know-how a hlavne vlastnia svoj čas. Takže sa sám seba spýtaj, čo by si urobil, keby si vyhral 1 000 000. Minul ho ako väčšina, alebo ho nastavil tak, aby ti každý mesiac zarábal ďalší. Ak ťa nebaví robiť celý život, tak prestaň rozmýšľať ako niekto, kto bude naozaj celý život len robiť. Chceš vedieť, kam dať peniaze, aby nerastli len tvoje sny, ale aj tvoj účet? Napíš mi.